Vítam vás pri podcaste Športovo-nešportovo, ktorý už ako z názvu vyplýva, bude so športovými osobnostiami, ktoré sa ocitli na Zemplíne, či už ako rodácia, alebo v nejakom športovom zamestnaní. No a bude aj na nešportové témy. Dnes sme si pozvali k nám hlavného trénera MFK Zemplín Michalovce Mareka Petruša. Pán tréner, vítajte. Ďakujem pekne. No a aby sme vás trochu spoznali aj my, aj naši diváci, tak by som vás poprosil, či by ste mohli ísť do takej ankety. Taká blesková spoznávačka, vlastne bude na výber z dvoch možností a vy si vyberiete tú jednu, ktorá vám bude srdcu bližšia. Takže hokej alebo hádzana? Hádzana. Aj tu v Prešove, teda aj u vás v Prešove, aj v Michalovciach, veľmi obľúbené športy. Výrivka alebo sauna? Sauna. Auto alebo motorka? Auto. Film alebo kniha? Film. Hamburger alebo halušky? Halušky. Výhorlad alebo šírava? Výhorlad. Už ste aj boli? Nie. Ale chystáte sa? Áno. Guardiola alebo Mourinho? Guardiola. Hory alebo more? More. Pivo alebo kofola? Kofola. Tak to ste ma trochu zaskočili. Áno. Ako rodák z Prešova. Nemáte vôbec rád pivo, alebo teda uprednostíte kofolu? Nemám rád pivo, čiže ja keď som hrával futbal, tak som používal aj alkoholické nápoje, samozrejme po víťazných zápasoch, a ak som prešiel na trénerskú notu, takže skôr nealkoholické veci. Začneme teda tak trochu nezáväzne. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, že čo by ste robili, keby ste neboli futbalistom alebo teda futbalovým trénerom? Mali ste k niečomu vzťah, alebo mali ste nejaké vysnívané zamestnanie, alebo od začiatku bol ten futbal? Futbal jednoznačne, čiže ja som od malička chcel stále hrávať ten futbal a ak už sa tá kariéra blížila ku koncu, už som rozmýšľal na zadné dvierka a chcel som čo najrýchlejšie prejsť k tomu trenérstvu, čiže už počas hráckej kariéry som začal študovať licencie, ktoré mi trebalo, a dá sa povedať, ten začiatok môj trénerskej kariéry bol takýto, že som bol hrajúcim trénerom v druhej najvyššej súťaži slovenskej v Spišskej Novej Vsi, kde som bol hrajúci tréner, hral som, ale už ak som cítil, že nedá sa sedieť na dvoch stoličkách, alebo jedno na ihrisku a druhé sedieť na stoličke, tak som sa dal na trénerstvo. To už je také trochu dobrodružstvo, celkovo spája sa s tým určite veľká výzva, nie je to úplne také jednoznačné, stále môžete byť niekde inde, čiže považujete sa za takú dobrodružnú povahu možno aj, že ste si vybrali takéto zamestnanie, nazvime to? Nie, mňa to od malička. Chcel som byť stále spätý, že by moja práca bola aj môj koníček, takže ja som to tak bral, futbal som mal rád a ešte môj nebojí otec ma bral od malička na tie futbalové zápasy v tom Prešove, čiže my sme stále žili nejakým športom, nielen futbal, hokej, hádzana v Prešove, čiže ten vzťah ku športu bol veľký a stále bola taká túžba, že pokračovať po hráckej kariére so športom, a som rád, že mi to ostalo. Ako možno pracujete s tlakom, ktorý je vyvíjaný na trénera? Spomínali sme, že teda už to pivko pred zápasom si asi nedáte, ale vieme, že Mauricio Sarri ešte aj na striedačku išiel s cigaretou, Ferguson, ten bol známy svojimi žuvačkami. Niektorí tréneri si dajú kávičku pred zápasom. Ako sa vy vyrovnávate s takým tým chvením pred zápasom? Samozrejme som typológia nervózneho možnože trénera, ale nejak s tým bojujem a stále sa viem nejak vyrovnávať s tým. V tom mládežníckom trénerstve som dosť často jedával cukríky. A potom si ich rozdávali? Rozdával som ich na hráčom na lavičke, ak bola tá atmosféra lepšia, ak sme vyhrávali tie zápasy, čiže som ich porozdával, ale pracujem s tým, takže je to fakt, je to remeslo, ktoré vás dostáva pod veľký tlak. Stalo sa vám, že vám hráči, tí mládežnícky donesli cukríky, aby si vás nejak trochu uplatili? Hráči ani nie, ale realizačný tým, keď sme stáli niekde po ceste na benzínke, čiže tréner, tu máš na zápas cukríky, a ja som vedel, sačok bompar zjesť aj do 25. minúty. Takže ste asi veľký nervák, predpokladám. Som. Poďme teraz trochu k tej hráckej kariére, ktorú ste mali tiež celkom zaujímavú, a s tým späté aj to, že v 22 rokoch ste odišli do Izraela. Dobre si na to pamätám obdobie, pretože to bol dobrý prestup z Tatra na Prešov, kde pamätám si dobre, že sme hrali finále slovenského pohára proti Slovanu Bratislava v Trenčine. Ten zápas sme prehrali v nastavenom čase
gólom Miloša Soboňa 1-0 a prišla prvá taká ponuka pre mňa ako mladého hráča ísť do Izraela. No aj to moje rozhodnutie, keď to teraz tak vnímam, bolo také prekvapujúce, pretože som sa hneď rozhodol, áno, chcem ísť do toho, aj keď som mal 21 rokov a tá rečová bariéra tam bola samozrejme veľká, tá angličtina z mojej strany nebola najlepšia, vedel som trošku po nemecky, ale neviem, ako som sa rozhodol, že áno, idem do toho, chcem to vyskúšať a išiel som tam, čiže pre mňa to bolo ťažké rozhodnutie, ale zaujímavé. Bol to tým Bnei Jehuda, pozeral som, že to je niekde pri Tel Avive. Ako v tom období, keď teda o tom viete, vás vôbec našli? Pretože dnes naozaj YouTube a nejaké portály existujú, Instat, Transfermarkt, že si viete zistiť tie informácie o hráčoch, aspoň základné. Ako si oni možno vtedy vytipovali Mareka Petruša v Tatrane Prešov? Čo som mal informácie vtedy od nášho prezidenta klubu, pána Vargu, oni sa prišli pozrieť na celkom iného hráča v drese Tatrana Prešov. My sme hrali to finále proti Slovane a zapáčil som sa im ja a tam prebehli prvé nejaké tie reči ohľadom môjho mena. Takže tá ponuka prišla pre mňa a ja som bol aj rád. Ako sa vám páčilo v samotnom Izraeli? Celkom zaujímavá krajina určite. Ja mám na ten Izrael fakt výborné spomienky a pomerne slušne sa mi tam aj darilo. Hral som v mužstve Bnei Jehuda Tel Aviv, to bolo tretie mužstvo, keby som to zobral. Boli 3 ligové mužstva z Tel Avivu v najvyššej súťaži a to moje Bnei Jehuda to bolo asi také najslabšie, ktoré malo stále problémy so záchranou a vypadávalo a postupovalo do najvyššej súťaže, ale mne sa tam podarilo celkom dobrý rok a odohral som tam skoro všetky zápasy. A pomerne dobrá sezóna z mojej strany. Zachránili sme sa, s mojimi službami tam boli spokojní, akurát jediný problém tam bol, ja by som tam mal aj záujem možno, že ostať, ale ja som tam bol hráč na hosťovaní, kde si ma kúpil majiteľ Bnei Jehudy a on ma po roku poslal na hosťovanie alebo predal ma do Turecka. K tomu sa dostaneme, ale ešte by ma zaujímalo to, že možno ako ste komunikovali s rodinou. Predsa len boli ste ďaleko na konci 90. rokov, viem, že z Ameriky sa vtedy volalo cez nejaké karty raz do mesiaca, tak ako to bolo vo vašom prípade? Presne tak, ste mi to teraz pripomenuli, pretože tie účty za telefón boli dosť veľké, volal som z pevnej linky mamke domov. A kamarátom samozrejme, ktorých zaujímalo, lebo nebolo to tak, jak je dnešná doba cez internet a všetko sa dalo, ale tá minúta hovoru sa mi zdá, že stala okolo $2, takže celkom na prvú výplatu celkom slušný obnos peňazí. Tuším, že tam to bolo skoro o polovici, možno okolo tých $1,800 až $2,000. Čiže hráči, ako sa tá reč z mojej strany zlepšovala, tí hráči mi kúpili kartu, a kde mi hovorili, kde treba chodiť ku telefónnym búdkam a tam to bolo, tak to fungovalo bezplatne. Tá nekonečná karta, či aké to boli v tejto dobe. Takže ja som tie karty som používal, mal som, takže som stále volal domov takýmto spôsobom. Celkom zaujímavé, dnes to majú legionári asi podstatne ľahšie, keď existujú nejaké videočety, Skype a podobne a už sa volajú ľahšie domov. Bolo to tak, takže aj mama mi volala, že synku vráca domov, pretože v televíznych novinách ukazujú, ako všetko je tam zlé, vojna zúri v Izraeli, ale ja som žil v Tel Avive na jednom nádhernom meste, kde o vojne ani chýru, ani slichu. Keď ste spomenuli to Turecko, tak tam ste teda odišli na hosťovanie. Aké bolo toto pôsobisko? Lebo dnes už do Turecka sa ide zarobiť peniaze, dnes je to veľmi lukratívna liga, kluby ako Galatasaray, Bešiktaš sú top aj v Európe, povedzme. Tak aká bola vtedy tá súťaž? Bolo tam už aj vtedy toľko legionárov, ktorí tam zarábali veľké peniaze? Bola to veľmi ťažká súťaž. To mužstvo, do ktorého som sa dostal, bol nováčik najvyššej súťaže. Ja som tam, tuším, prišiel niekedy v septembru, kde som absolvoval dosť dlhú skúšku, kde si ma nechávali dosť dlhú dobu bez podpísania nejakého kontraktu. A za ten čas sa nás vystriedalo strašné množstvo legionárov, tam každý deň prichádzali 3-4 hráči, cudzinci. A ten klub si skúšal týchto hráčov, po nejakých 2 týždňoch som podpísal s nimi kontrakt. Stihol som si tam odohrať jeden zápas najvyššej súťaže, akurát pamätám, že sme to hrali proti pánovi trénerovi Pecemu, ktorý bol s Janom Gabrielom a trénerom družstva Ankara. Takže
to bol jediný môj zápas, kde som odohral celých 90 minút. A po tomto zápase som si išiel, bola reprezentačná prestávka, tuším, a išiel som domov po všetky nejaké tie veci, ktoré mi tam trebalo, lebo podpísal som tam zmluvu na 1 rok, a prišiel som to niekedy v septembri a zmluva znela do 31. mája. Takže išiel som domov, zobral som si veci, po nejakých 5-6 dní som sa vrátil naspäť do Turecka a keď som prišiel v noci do klubu, a nejaký ten správca, alebo neviem, čo tam bol na tom hoteli, a na recepcii mi ukazoval, že pozri sa tam na nástenku. A ja som si tam našiel svoje meno a medzi tým možno nejakých 10-12 miest, že vymenili trénera a všetci týmto dňom sme skončili ako v Turecku. Takže to bol taký môj nepríjemný koniec v Turecku. Takže musel som to nejakým spôsobom akceptovať alebo rešpektovať. Na druhý deň som sa stretol s vedením klubu, ktorí povedali, že prichádza domáci Turek za trénera a ten si nepraje hrať s cudzincami. Čiže 11-12 cudzincov nás vtedy odišlo a ja som, dá sa povedať, musel skončiť. Vrátil som sa naspäť do Prešova, kde som pobudol, tuším, rok a pol a z Prešova som prestúpil do Slovana Bratislava. V Slovane ste boli vlastne spoluhráčom aj Norberta Hrnčára, keď som správne videl. Takže bavili ste sa aj s ním o tomto angažmáne tu v Michalovciach? S Norom som sa nestretol tu v Michalovciach. Po mojom príchode už tu Noro nebol. Takže dobre, samozrejme s Norom sme sa ten rok a pol sme spolu v Slovane strávili ako hráči, nie ako tréneri. Takže s Norom som sa o tejto dobe nebal. Poďme teraz trochu k tomu trénerstvu. Vy ste to už načrtli na začiatku. Videl som, že ste teda boli trénerom, asistentom trénera pri reprezentačnej U19. Ako došlo k tomuto spojeniu? Čiže k tomuto došlo ešte skôr, pretože ja som začal v reprezentácii v kategórii U15, keď som skončil tou aktívnou činnosťou ako hráč. Pôsobil som nejaké 2 roky v Spišskej Novej Vsi ako tréner a potom som sa vrátil do Prešova, išiel som k mládeži do Akadémie Tatrana Prešov a začal som tými skoro najnižšími kategóriami a až dostal som sa do kategórie U15, kde sa nám podarilo s Prešovčanmi 3. miesto na majstrovstvá Slovenska a tam ma oslovil pán Peter Štefaniak, tuším, áno, bol to on. Oslovil ma, či by som nešiel do reprezentácie mu pomáhať v role asistenta trénera. Samozrejme, je to pre mňa bola česť pôsobiť na rovnom družstve aj ako asistent začínajúci. Takže prešiel som si touto vekovou kategóriou, potom pri mojom odchode z Prešova do vyššej kategórie, do kategórie U17, tam ma oslovil tréner Ladislav Hudec, či by som nešiel k nemu do kategórie, tuším, U17, do reprezentácie. Samozrejme aj to som prikývol, lebo bol to pán tréner Hudec Láco, ktorý fakt je zaujímavý tréner z histórie a fakt dobrý človek, uznávaný odborník, čiže aj moja cesta smerom napredovaniu trénerského bolo cez nejaké tie skúsenosti, zbieranie nejakých skúseností a tí tréneri, fakt, či bol Laco Hudec a potom v kategórii U19, U18, U19 reprezentácii aj Milan Malatinský, to mi dalo veľa, čiže aj od nich som si nejaké veci zobral a som rád, že som týchto ľudí a trénerov spoznal. Takže určite ovplyvnili aj oni vašu trénerskú kariéru a ďalšie smerovanie. Teraz trochu tak preskočím, ale veľkú kvalitu v druhej lige mala sezóna 2021, asi viete, kam tým mierim. Naozaj hrala tam Skalica, Podbrezová, Banská Bystrica, Košice, dnes už ligové týmy. Predpokladám, že aj vtedy boli ašpirantami na titul v druhej lige a trochu ste im vypálili Rybník s Liptovským Mikulášom. Dovtedy som bol v Tatrane Prešov a s tou ponukou prišiel Jano Papaj, športový riaditeľ, v období, kde začínala korona. A som rád, že to rozhodnutie z mojej strany bolo také, možno, že pre manželku čudné, že... Ste chceli vypadnúť z domu. Nie, ale tie súťaže sa začali zatvárať. A ja som mal tú informáciu, že bude bežať iba najvyššia súťaž a druhá liga. Takže ja som tedy momentálne bol v dorasteneckej súťaži v Tatrane Prešov
a prišla Janová ponuka, či by som nezobral Liptovský Mikuláš a z mojej strany išlo dosť ťažké rozhodnutie, ale rozhodol som sa prijať túto ponuku. A dotiahli ste ich potom na prvé miesto a do Fortuna ligy, kde ste jeden rok pôsobili naozaj výborne. Máte tam vstup do Tatralandie zadarmo doživotne, predpokladám. Nie, ale fakt a ten vzťah k tomu Liptovského Mikulášovi je veľký aj doteraz. Takže veľmi fakt dobré obdobie a veľmi rád sa tam vraciam a veľmi rád si dosť často telefonujem a s ľuďmi, ktorí mi tam pomáhali, ktorí mi tam spravili celkom dobrý servis. Takže fakt to obdobie bolo vynikajúce, postup do ligy a tá prvá sezóna úžasná. Potom prišiel možno taký trochu nečakaný krok, že po tej prvej sezóne ste sa vrátili do Prešova a cítili ste možno ako nejakú dlžobu, splatiť nejaký dlh materskému tímu a pomôcť v tej premiérovej sezóne v druhej lige. Vtedy vlastne ešte asi Tatran ani nebolo isté, či postúpi do druhej ligy, keď ste tam išli. Áno, bolo to trošku moje riziko, ale veril som, že ten Prešov postupí z tej tretej ligy do tej druhej, pretože fakt to mužstvo na tú tretiu ligu malo fakt dobre. A z mojej strany to, čo rozprávate, ten vzťah k domácemu klubu bol veľký a aj tie myšlenkové pochody moje boli takéto, že už ďalšia sezóna v tom Mikuláši by nemusela byť takáto úspešná a samozrejme nezdával som sa toho a to rozhodnutie zase bolo také dosť odvážne, ale ja si myslím, že dobre. Beriete opäť ako odvážne rozhodnutie aj to, že ste teraz z Prešova odišli do Michaloviec, lebo málo kto to asi čakal, úspešná sezóna v Prešove, možno teraz opäť nejaký útok na postup a počítalo sa, že na čele s Marekom Petrušom predpokladám a zrazu ste sa ocitli v Michalovciach. Opäť zavážil ten koniec tej súťaže, pretože bol neúspešný z mojej strany. Dobre rozbehnutá sezóna, posledné 4 zápasy do cieľa a my máme 4-bodový náskok a sme si premerali to prvé miesto, aj keď sme vedeli, že ten konkurent bol silný, tie Košice fakt hrali tú jarnú časť vynikajúco a asi si úplne zaslúžili ísť do tej najvyššej súťaže a my sme mali ešte tú druhú šancu v podobe toho barážových zápasov a nevyužili sme ani to. Zaujalo ma aj to, že v denníku Šport, tuším, ste povedali, že Igor Žovčak je vaša taká predĺžená ruka v kabíne. Tak ako to vlastne je? Čo si po tým môžeme predstaviť? Lebo predpokladám, že asi neodídete cez cestu do cukrárne a Igor teraz vedie tréning. Ako to vlastne vnímate? Aké to celé vlastne je? Tak Igor, ja si myslím, že dobre chápe aj tú minulosť, ktorú zažil a zažil som aj ja, že tí starší hráči fakt boli napomocným trénerom. Nielen svojou kvalitou na ihrisku, ale aj v kabíne, čiže čo sa týka disciplíny a organizačných vecí. Samozrejme, Igor je veľká kvalita. Ja si myslím, že je tu lídrom a legendou tohto mužstva, čiže tí mladí hráči sa majú fakt od koho učiť. Takže nielen svojou kvalitou, ale jeho správaním a zodpovedným prístupom majú sa čo učiť. Zaujímala by ma ešte jedna taká otázka. Na záver asi ju budem dávať každému, že čo najviac milujete na futbale? Čo najviac? No je to ťažká otázka určite, ale čo si tak najviac vypichli? Možno ten pocit víťazstva, alebo zaplnených tribún, alebo že to cinkne na účet? Nie, to určite nie. Tá dennodenná robota s tým futbalom, že preto ja som vám na začiatku povedal, že tá robota ma baví. To znamená svoje skúsenosti, ktoré som nabral od nejakých trénerov, ktorých som možno spomínal. Chcem rozdávať tým, ktorí momentálne hrajú ten futbal. Nech ho robia maximálne zodpovedne a tá čerešnička na torte v podobe dobrého kontraktu nech sa im dostaví. To je všetko, vyčerpali sme všetky otázky, ktoré sme mali na vás pripravené, aj niektoré teda naviac pribudli. Ja ďakujem veľmi pekne. Dnešným naším hosťom bol tréner MFK Zemplín, Marek Petruš, pán tréner. Ja vám držím palce, nech teda hlavne to prvé pevné zdravie drží a nech máte rodinnú pohodu a nech so Zemplínom Michalovce dosiahnete na záver pekný úspech. Ďakujem pekne. To je približne všetko z nášho podcastu, ale ešte nekončíme. Máme pre vás pripravenú jednu súťaž. Súťažná otázka sa bude týkať nášho podcastu a trénera Mareka Petruša. Keď ste pozorne počúvali, tak určite budete vedieť odpovedať na otázku, či teda má tréner Petruš radšej Pepa Guardiolu alebo Joseho Mourinha. Odpovede zasielajte
na e-mail podcast@nášzemplín.sk, no a hráte o tieto nádherné ceny, ktoré do súťaže venoval klub MFK Zemplín Michalovce. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a verím a teším sa na to, že sa stretneme, respektíve, že nás budete sledovať aj pri ďalšom podcaste, či už na webe nášzemplín.sk alebo na podcastových platformách. Majte sa pekne, dovidenia.